5, 4, 3, 2, 1, go! Vyhral 2 rôzne šampionáty, či už národné alebo seriály majstrovstiev sveta. Igorovi Drotárovi sa to podarilo. Ako prvý v histórii slovenského motoristického športu je majstrom krajiny tak v rally, ako aj v pretekoch automobilov do vrchu. Ahojte všetky, volám sa Cyril Kiril. Ja zle rozprávam po slovensky, ale dneska sme točili interview s legendárnym človekom, to je Igor Drotár, slovenský pretekár number one. On nás pozval ku sebe v garáže a tam sme točili s ním interview. Dobre, takže začneme. No. Prvá otázka je, takže, čo vás motivuje po toľkých rokov stále vychádzať na štart? No, tak to je taká otázka, zaujímavá otázka, lebo v podstate už som mal veľa všelijakých tých natáčaní, ale takú otázku mi na úvod ešte nedal nikto. No ale ešte keď dovolíš, na úvod by som chcel pozdraviť všetkých vašich sledovateľov, popriať im všetko dobré a verím, že naše rozprávanie bude zaujímavé a že sa im bude páčiť a že naplní ich nejaké predsavzatia. Čiže pozdravujem všetkých sledovateľov, samozrejme aj teba. No a na túto otázku odpovedať by som mohol začať, a to asi takým spôsobom, že nič nerobiť je to najľahšie, čo môže byť. Prípadne ukazovať prstom na iných, ako robia niečo zlé. To je to najľahšie. Ale urobiť niečo je proste to, čo by malo každého človeka naplňať. A mňa práve ten krok, že sa pripravujem, že chcem ísť na tie preteky, že chcem vyťaziť, že chcem ukázať ľuďom, že dá sa jazdiť aj ináč, ako si predstavujú a že vedia byť očarení rýchlosťou aj tou technikou, preto to robím. A samozrejme aj kvôli tomu, že to mám rád. Pamätáte si moment, keď ste povedali sám sebe, hej, že ja to chcem robiť celý život? Aký to bol moment a kedy to stalo? Ja som od malička mal veľmi rád auta. Aj vôbec všetko, čo bolo niečo ako spojené s benzínom v úvodzovkách. Od dieťaťa, od maličkého babetka, keď som sa narodil, som rozprával, že auto papa zinzín, to bolo ako v preklade, že autičko papa benzín. To boli moje prvé vety, slova a vždy som mal rád auta. Otec ma v tom podporil, mal som motorky, mal som všelijaké auta staré, ktoré som si upravoval, až nakoniec prišla doba, kedy som bol dospelý, skoro dospelý, a som mal dobré auta, lebo som už mal veľmi dobré auta vtedy na tú dobu. A mal som celoživotného priateľa, ktorý bol aj môjim celoživotným spolujazdcom. A tento spolujazdec môj, Vlado Bánovci sa volá, doktor Vlado Bánovci, on v podstate stále obdivoval, ako viem jazdiť rýchlo na aute, ako viem auto ovládať v šmikoch a on ma v podstate prehovoril, aby som začal pretekať. Lebo ja som mal rád rýchlosť, aj mal som tú súťaživosť, ale ja som hral v skupine, v kapele, na gitáre, na klavíri a som proste po baroch hral a spieval. A zrazu pretekať, no tak som teda dostal od neho ponuku, poď Igor, ideme zavodiť. No sme začali zavodiť v 73. roku, no a ma to drží dodnes. Ja som nevedel, že ma to tak dlho bude držať. Koľko vtedy mali rokov vy? V 73. ja som 54, tá som mal koľko? 19 rokov, no. Aj. Ako ja. Tak, no, ako ty. No. A to, čo ste hrali na gitáre, hej, po barom? Na gitáre, na klavír. Nemysleli, že toto chcete robiť viac? Že ja takisto mám, že dve veci, ktoré mám rád robiť aj celý život, hej? A nemysleli, že tak, že toto chcem viac, ale toto chcem menej? Či bolo, že také, že neviem, čo chcem a tak ďalej? Samozrejme, že zvykne to tak byť, že ja som mal úplne vyvážené, pre mňa bolo hrať večer po baroch a cez deň pretekať. To bol proste môj sen, ktorý sa mi splnil a možno, že prvých 10
rokov, dá sa povedať určite 10 rokov, som hral aj zavodnil spolu. Lebo pamätám, že do rána som niekde hral v bare a tak som rýchlo ráno utekal na preteky, aby som stihol ráno tam. Proste to boli úžasné časy, ale bol som mladý v svojom veku, čiže tam tá energia sa dobíjala aj nejak skôr recyklovala, takže to proste bolo fantastické a nemal som ten pocit, že by bolo niečo viac a niečo menej, ale rovnako ma to bavilo. No, dobre. Takže vrátim sa k tomu začiatku. Tak. Prvý pretek. Ako to bolo? Prvý pretek môj bol taký trošku veľmi zvláštny. To bolo neviem v ktorom roku, asi v ten 73. Alebo nie, to som bolo na strednej škole, to 18 rokov som mal. Som chodil na strednú školu, kde profesor môj, triedny profesor, čo bol ako, neviem, jak sa to povie u vás, triedny profesor, ten profesor mal auto. A ja som mu to auto išiel opravovať a ja som sa s tým jeho autom vybral na preteky. Ale mám dojem, že ja som ešte predtým bol na pretekoch, len nie som si istý teraz už. Ale nemám dojem, že to bolo z toho triedného autom. Som išiel na prvé preteky, tak to bolo. Škoda 100 MB a hneď som aj havaroval na prvý pretek. Ale to auto profesora? To bolo profesorové auto. I vy ho havarovali? A ja som havaroval, rozbil som. No a keď som sa vrátil, ale tak, že urobil som kolesa, strecha, ale ja som pokračoval ďalej, taký síce bez okien, bez strechy, ale som pokračoval, som došiel do cieľa, úplne posledný, ale som došiel. No a potom ten triedny profesor, keď uvidel auto, povedal, že toto nie je moje auto, Igor, ja chcem svoje auto. No ale dali sme novú karosériu, opravilo sa to, takže bolo nakoniec dobre. Za každým veľkým jazdcom je ešte väčší človek, ktorý vám pomáhal, nastavoval. Ktorý bol ten človek, ktorý povedal, že ja vám pomôžem? Alebo kto vás podporoval v tom najviac? Alebo možno viacerí ľudia? My sme boli, jak som spomínal, celoživotní priatelia s tým doktorom Vladimírom Bánovcom, ktorý bol môjim spolujazdcom. A my sme boli vlastne celý život, aj dodnes sme priatelia, kamaráti, ale my sme boli tí, ktorí sme sa vzájomne podporovali. My sme boli tí, ktorí sme všetko si robili, zhaňali sme sami na lepších autoch. Teda automechanikov. Prenajímali sme si auta, vlastnili sme vlastné závodné auta. Mali sme tým, kde sme si zabezpečovali všetko sami. Mali sme týmy, kde sme si prenajímali všetko sami. Čiže bolo také dosť za tie roky, veď to je 47 sezón, či koľko pretekania, to dosť veľa je. Čiže všetko sme skúsili, ale dá sa povedať, že my dvaja sme boli takou tou základnou bunkou, ktorá všetko tvorila. Vy hneď to cítili, že vám to pôjde? Lebo viete, ako častokrát povedajú, že nerob biznes s kamarátom, alebo ešte dačo, lebo mal by byť jeden a tak ďalej, že vy ste to hneď cítili od toho človeka, že s ním budem pokračovať celý život. No tak ono to bolo tak, že my sme sa zoznamieli, keď sme mali 5 rokov. 5 rokov, že od malička. Od malička. My sme vyrastali na jednej ulici. Spolu sme išli do základnej školy. Spolu sme skončili základnú školu. Tak sme chodili na stredné školy. On išiel potom na vysokú školu na právo a ja som bol na vojne. Čiže tam chvíľu sme akože neboli spolu, ale iné sme boli stále spolu a dodnes sme. Čiže to je celoživotný priateľ. A ja si myslím, že aj to je raritou, lebo my sme priatelia de facto 65 rokov. Viac. 67. Dneska veľa ľudí, mladých ľudí chcú tiež začať pretekať a tak ďalej. Je dôležitý iba ten začiatok. Čo by pán Drotár odporučil na začiatku mladým chalanom? Na tom začiatku, čo bolo najťažšie? Peniaze, technika, alebo presadiť sa medzi konkurenciou? Tak my sme vtedy to všetko brali tak, že pre nás nebol žiadny problém. My sme nevedeli proste
niečo vzdať dopredu, alebo tak to sa nedá, lebo to sa nedá, lebo nemáme peniaze, to sa nedá, lebo nemáme techniku. Nie. My sme bojovali do poslednej chvíle. Pamätám si, že na jeden veľký pretek Barum Rally, tu v Československu, tu obrovský pretek majstrovstva Európy to sú, a nám povedali tesne pred mechanici, tesne pred pretekom, že motor nie je, akože agregát, motor. Motor nie je, čiže na preteky sa nejde. A ja som im povedal, aby mi doviezli auto bez motora. To bola Lada vtedy. A oni mi doviezli auto na preteky bez motora, bez agregátu. A ja som na to auto pozrel a začal som v mieste, kde sa preteky konali Zlín, tam bolo veľa všelijakých dielní a pretekárov, začal som zháňať motor na Ladu, na Žiguli. Našiel som, odštartoval som, ale motor dlho nevydržal, ale do chvíle, kým sa nerozpadol, sme boli úplne na popredných priečkach. Čiže my sme sa nevedeli vzdať. My sme bojovali a to pre nás bolo také nemysliteľné. A sme nevnímali, že nie sú peniaze, alebo nie je to, nie je to dobre, vyriešime to. Proste všetko, nevzdávali sme sa ničoho. Ako nebolo prvé slovo nie, bolo iné riešenie. Iné riešenie. A vždy sa nájde iné riešenie. A to, ak človek niečo chce naozaj, tak nájde riešenie. A keď proste je lenivý, alebo niečo až veľmi nechce, tak nájde dôvody, milión dôvodov, ako zdôvodniť, že sa to nedá. Ale keď to niečo chceš urobiť, tak to proste urob. Alebo to nerob. Ale potom nepretekaj. Teraz to, čo som počul, asi to bude hlúpa otázka, ale či mali ste... Cyril, hlúpe otázky nie sú. Môže byť jedine hlúpa odpoveď. No? Mali ste niekedy moment, keď ste chceli skončiť pretekať? Že už čo sa mohlo sa také stať, že asi už koniec, nie? Či bolo také? No tak zatiaľ sa mi to ešte nestalo. Práve naopak, vždy ešte mám tú iskru v sebe, tú motiváciu pretekať. Preto sa aj idem častokrát previesť na závodnom aute, preto idem aj pretek, posledný pretek som išiel pred rokom a pol skúsiť si medzi najlepších, že či to ešte stále tú rýchlosť mám, či si to len myslím, že som rýchly, alebo som naozaj rýchly. Potvrdilo sa mi v preteku ťažkom, že som naozaj rýchly a viem byť ešte rýchlejší, doslova aj najrýchlejší. No a nejak, aby som prestal toto ešte nie. No. A možno, že to príde zajtra, ale zatiaľ sa to nestalo. Za 47 rokov určite bola taká situácia, že ideš v preteku, vidíš havária, alebo ešte dačo nemôžeš tomu vyhnúť a tie maličké sekundy, v ktorých rozmýšľaš, že proste to koniec. To je konečný pretek môj v živote. Čo v ten moment cítil Igor Drotar? Najnebezpečnejší moment vo vašej kariére? Alebo taká havária, alebo ešte dačo, že také, že tiež sa rozmýšľali o tom? Takýchto situácií bolo veľmi veľa, ale v podstate také momenty, niektoré sú nezabudnutelné. Či už to boli niektoré, aj keď ja nie som ten typ jazdca, ktorý často havaroval, občas, ja havarujem málo, ale keď havarujem, tak totálne proste nemám tak, že ľahké havárie. Buď nič, alebo totálne. No a pri tých totálnych haváriách sa mi stalo párkrát, no mal som dolamané všetky rebra, kľúčne kosti, komplet všetko. Čiže bolo to aj bolestivé a stále hovorím dodnes, že v podstate ak ťa môže niečo pribrzdiť alebo odradiť od pretekania, je tá doba rekonvalescencie, kedy ty si v tých bolestiach po úraze a vtedy sa ti to môže stať, že prestane zavodiť alebo uvažovať. Ale ja som ani v týchto situáciách neprestal uvažovať o tom, že idem ďalej. To bolo samozrejme, veď sa uzdravím a ideme ďalej. A aj tú bolesť potom ináč vnímaš, lebo máš perspektívu, že to rýchlo všetko prebolí a ideme ďalej. No. Takže situácie boli, a bolo ich veľa, však to je 47 rokov, čiže bolo ich veľa. No a
teraz opisovať najmä tomu situáciu nejakú, tak čo mi utvela v pamäti, jedna situácia bola taká, ale to bolo tesne pred pretekom, to nebolo v preteku, ale tesne pred pretekom, som skúšal pretekárske auto a do cesty, na takej lesnej ceste, úzkej, a do cesty z lesa bola uzavretá na štarte aj v cieli. Ale lesný kolesový traktor, to je taký veľký traktor, čo má takú radlicu, on z lesa prišiel na cestu a išiel mne proti smere. A ja idem 150 po úzkej ceste a som zbadal pred sebou takú obrovskú radlicu a už som si povedal, no a som skončil. Ale v tom traktori sedel veľmi dobrý traktorista, ktorý zakeroval do lesa zase. Bola kopec, cesta, kopec a on z tej cesty zakeroval dole, či sa mi Že do kopca. Sme sa šuchli, ale sa nestalo nič našťastie. Ale to bol taký moment, kedy som si povedal, no a toto je už záverečné. Nestalo sa. Takže po tých haváriách idete zase na štart. No. Чи є у вас деякі, dáme tomu povedať, že strach? Pred tými 5 sekúnd, hej, a idete zase, hej. Či máte strach? Ono, každý človek má strach a ja si myslím, že každý pretekár má strach, každý má strach, ale ide o to, že kedy máš ten strach. Ja, pokiaľ cítim, že ovládam auto, že všetko je 100%, vtedy sa nebojím ničoho. Ale ako náhle vycítim, že som stratil kontrolu nad autom a snažím sa ju čím skôr získať späť, tak ten čas medzi tým, kedy som stratil a získal späť, vtedy sa bojím. Aj keď vtedy vznikne situácia, podľa toho, aká je nebezpečná, taká zvláštna, že ono ťažko je o tom rozprávať, ale ako keby sa spomalil čas. Čas začne ináč plynúť a ty máš čas na to, aby si to auto späť chytil pod kontrolu. Nie vždy sa to podarí, no. Takže potom to končí haváriou. Ako za 30 rokov, dáme tomu 43, zmenila celá tá skupina rally? Čo sa zmenilo takže úplne? V tých pretekoch, v bezpečenstve a v tom všetko. Ono sa zmenilo, dá sa povedať, úplne všetko. Úplne všetko sa zmenilo. Čo sa nezmenilo, bolo podávanie toho športového výkonu za tým volantom. To sa nezmenilo, to je stále rovnaké, lebo niekedy sa jazdilo na autách, ktoré neboli až tak výkonné a boli autá, ktoré boli viac k tým sériovým autám, ako málo menej upravované. Dneska sú to totálne špeciále, ktoré fungujú absolútne. Niekedy boli rally, trvala 3-4 dní, sa jazdila bez prestávky, bolo veľa rýchlostných skúšok, proste bolo to také veľmi náročné na všetko. Dneska sú preteky na takej šprintovej báze, že tu je štart, tu je cieľ a naplno sa ide. Skôr ten systém taký okruhový, že tam nejazdíš tým štýlom, že no, ideme dlhú súťaž, niekoľko dní môžem urobiť chybičku, budem mať čas napraviť. Dneska sa jazdí chybička, koniec. Nemáš čas napraviť, lebo je to krátke. Takže vtedy bolo asi lepšie ako teraz. Ono to ťažko povedať. Vtedy to bolo dobré, aj teraz je to dobré. Každé to obdobie malo svoje čaro. Vtedy tie auta neboli tak ako dnes, samozrejmosťou. Vtedy auto bolo, v čase mojich začiatkov bolo, niekto má auto. A už ten, kto mal pretekárske auto, to bolo niečo úžasné. Ja som, pamätám, niekedy bezpečnosť bola tak, že ľudia stali na ceste a neboli iné nejaké ponuky, zábavy, len proste ide sa rally, tak to prišlo 100 000 ľudí, ktorí stali na ceste. A my sme v podstate išli do nich, oni sa nám uhynali. Dneska sú presne bezpečnostné zóny, proste a tak ďalej. Dnes je to, vtedy to bolo také spontánnejšie a dneska je všetko také riadené. Toto musí byť takto, to musí byť takto, to musí byť, všetko je také, nie je tam ten priestor, aby človek robil, čo chce. Ale musí robiť to, čo je predpísané.
A toto si myslím, že je horšie. Lebo keď niekto príde na preteky sa popozerať s celou rodinou a v rámci bezpečnosti ho dajú 100 metrov od trate, tak on z toho nemá žiadny emocionálny zažitok. Keď náhodou auto havaruje, tak kľudne ho môže aj nedaj Bože nejak prejsť, lebo proste on sa nesústredí, ale keď stojí vedľa cesty, je v napätí, dáva pozor na všetko. A vie uskočiť, vie predvídať, lebo je súčasťou toho. Tak ja si myslím, že to je také veľmi diskutabilné. No. Lebo dneska sa hovorí, že bezpečnosť cestnej premávky je, že tu ide sa 40 a tu sa ide 70. Ja hovorím, že to je čistý blúd. To je čistý blúd. To je blúd, ktorý nemá období, lebo to je zase ten systém riadenia. Sadni, ľahni, odnes, dones. Toto môžeš, toto nesmieš. Však ja sa viem rozhodnúť sám. A ja viem aj prijať zodpovednosť. Však nie som blázon. A viem, že som išiel rýchlo. A keby som býval išiel pomalšie, tak možno, že by sa mi to nebolo stálo. Ale to neznamená, že niekto mne bude hovoriť, že čo ja môžem a nemôžem. A potom vznikne situácia, že prídeš na kruhový objazd, ktorý nemá hlavu, ktorý nemá petu. Však si povieš, pre Boha, to nie je normálne. Mne to nedalo, tak som zistil, kto ten kruhový objazd v podstate vymyslel. Tak vymyslel ho jeden taký úrad, dopravný projekt sa to volá. Dopravný projekt vymyslel ten kruhový objazd. A ja hovorím, ak to, takže inžinier ten a ten ho nakreslil. To ja som išiel za ním, bo som chcel vidieť toho človeka, čo takú hlúposť vymyslel, bo to proste sa nedá. A som ho videl. A sa ho pýtam, dobrý deň. A to vy ste vymysleli ten kruhač. A on tak hrdo, áno, to ja som vymyslel. Hovorím, výborne. A vy máte auto? Nie, ja nemám auto. A vodičský preukaz máte? Nie, nemám. No vtedy som si uvedomil, že je mi úplne zbytočne rozprávať ďalej, lebo on nemal šajnu. On presne teoreticky vedel nakresliť pekne, mu to pasovalo. Krúžok, nie? Krúžok, ale to sa proste nedá, lebo on nemal skúsenosť žiadnu. Takže, no trošku sme odbočili, ale dajme tomu, no. Takže aj ku tej otázke sa vrátim. Vodiči teraz a vodiči vtedy. Či je v tom rozdiel, či aj vtedy boli takí, že... Ono je to vždy, lebo to je v podstate s vekom. Hej. Mladí bujari, ideš proste rýchlo, chceš ísť, zvuk ťa inšpiruje a tak ďalej a tak ďalej. Nikdy bolo lepšie, lebo bolo menej aut. Tak bolo menej šanci na to, že urobíš niečo zlé. Hej. Dneska je tých aut dosť veľa, je to, by som povedal, premotorizované, aut je všade veľa, aj tie situácie cestné sú urobené tak, ale hlavne, čo mne najviac prekáža, je práve to, čo som pred chvíľou spomínal, že dneska urobili tak, že v podstate, že predpisy, nariadenia, zákony a proste to, čo ty musíš a nesmieš ináč len tak, ako je povedané, zobrali ľuďom tú vlastnosť brať zodpovednosť sám za seba, lebo všetko je nariadené. Všetko je to. On si myslí, že keď ide podľa toho, aké je nariadenie, že on už je v poriadku, sa mu nič nemôže stať. Prestali ľudia rozmýšľať, prestali sa sústrediť na proste milión rôznych čítajú si SMS-ky počas jazdy, telefonujú počas jazdy, proste, dobre, aj ja to niekedy urobím. Ale je tu veľa momentov, ktoré niekedy neboli. Každý vodič má svoje obľúbené auto, svoju srdcovku. Či je také auto za 47 rokov, čo dopadlo ku srdcu Igora Drotára najviac? Prejdem ku tej technickej stránke. Aké auto bolo najťažšie na ovládanie vo vašej kariére? V mojej kariére som mal všelijaké auta. Tie Žiguliaky a Lady, to sa neovládali ľahko, ale zase to nebolo ani ťažké. Potom som jazdil BMW M3 a to BMW M3 nemalo posiľovač riadenia, čiže dosť ťažko sa mi šoferovalo. Tá staršia, hej, M3. M3, hej. Taká 90. ročný, neviem, aký to je E32 alebo E38, alebo ja neviem proste. Čiže tam to bolo dosť ťažké, ale takže najťažšie auto bolo na ovládanie, keď bola skupina B a sa jazdili Lanciu, som mal Lanciu Integrale a Lancia Delta Integrale.
To bolo auto, čo malo 500 koní a proste obrovský výkon a bolo také hlúpe a ťažko ovládateľné a nepredvídateľné, že aj keď to auto bolo majstrom sveta, stalo sa majstrom sveta, ale na otázku, s ktorom sa mi najťažšie jazdilo, môžem povedať, že s týmto autom Lancia, ešte skupina B, alebo tesne pred skupinou A, 500 koňové auto, neboli restriktory na turbách, proste to bolo, neboli podvozky, neboli pneumatiky, len obrovský výkon. No a dáme tomu naopak. Najviac také auto, ktoré pristalo k vám ku srdcu. Veľmi dobre sa mi jazdilo s takým super pocitom, to bola Toyota Celica GT4. Ja poznám toto auto. To sa jazdilo, na nej sa mi jazdilo veľmi dobre. Potom veľmi dobre sa mi jazdilo na aute Citroën C3. C3? DS, aha. DS3. Poznám. DS3. A to bolo auto po majstrovi sveta Loebovi. On sa s ním stal majstrom sveta, ja som o 2 roky na to s tým autom jazdil celú sezónu, to bolo veľmi dobré zväzenie. No bolo dobré zväzenie, ale takže aj v tých Škodovkách nových dnešných sa veľmi dobre jazdí. Dobre, ale najväčšie spomienky sú GT4, Toyota a nie C3, ale DS3. DS3, hej. Lebo C3 to ten taký, že... Nie, to je DS3. Kde si tu mám aj fotku? Nikde. Aj to Subaru tam tiež nebolo zlé. Subaru, hej, tiež bolo dobré? Toto. Subaru bolo dobré. Dostávate tie emócie, hej, od všetkého, hej, už na začiatku a teraz tie emócie sú tak stali lepšie, ako výraznejšie, alebo vtedy, keď ste boli mladší a toto bolo viac také, že, Ono v podstate... že som prvý a... Tak úprimne ti poviem, viem, na čo myslíš, asi aj otázka, kde smeruje, ale v podstate to, čo bolo dávno, to človek si prispôsobí a vyberie si to, čo sa mu najviac páčilo. A niektoré reality aj trošku si zmení pri farby tak, aby to bolo lepšie. Čiže je ťažko povedať seriózne, že čo emócie, ktoré boli lepšie alebo výraznejšie. Ja si myslím, že je to vždy také rovnaké a každá doba, aj každý vek človeka, v ktorom žije, má svoje obrovské čaro. Lebo niekto povie, už sme starí, už nie. To nie je pravda. Ako podľa mňa. Má svoje čaro. Každý vek má svoje čaro. Len netreba zabudnúť žiť. A netreba žiť z toho, čo je vonku, ale treba žiť z toho, čo máš v sebe, vo vnútri. A tu si sám vytváraš život. Máš taký život, aký chceš. Ak chceš byť starý, bez emócií, tak budeš. A ak nie, no tak nebudeš. Moderné športové auto, také, že Porsche, Ferrari, BMWčko, BMKové. Teraz pro tú modernú dobu, čo viac povedáte? To viac pro športové auto, či viac už komfortné auto? No, ono ide o to, že na čo to auto chceš užívať. Ja môžem rozprávať som mal Ferrari 3 kúsky Ferrari, mal som Lamborghini, mal som Porsche, mal som proste všetky tie super športy. Sú tu dobré auta, výborné auta, niektoré lepšie, niektoré horšie, ale keď sa chceš voziť normálne, komfortne, tak treba mať auto, ktoré je pohodlné. Lebo ísť 3000 km niekde do Španielska a naspäť, alebo k moru do Chorvátska a naspäť na Ferrari, to také je dosť otravné. Ale zle chodí na tom, takže veľa kilometrov. To je také auto za ľubové, ísť sa povoziť, prípadne na okruh, niekde zakrúžiť a tie emócie tam nejak poštekliť. No ale ideálne, a zase je dobré mať auto pohodlné, aj také, ktoré zbytočne nežerie veľa benzínu a nevytvára nejaké proste exhaláty. Ono nie je problém, lebo dneska máš benzín pumpy úplne všade. Proste, čiže natankuješ všade, dokonca aj tie elektrické auta môžeš dotankovať, teda dobiť niekde. Ale hlavne, ale to len za seba hovorím.
Keď ideš ďalej, treba mať auto, limuzínu pohodlnú. A keď tak niekde len tu, alebo do tých 300 km, tak tam sa môžeš voziť na akomkoľvek, ktoré ti vyhovuje. Takže vy povedali za elektrické auta, hej? Чи має то будуцність для вас, будуцність також, дамо тому, в нашому світі, а й у світі релі? Tak môj názor je od začiatku, ja si myslím, aj som sa v tom presvedčil, sám seba som presvedčil, že tá elektrifikácia je úplne slepá cesta. V tom technickom prevedení, ako sa dnes robia auta. To znamená, že máme batérie, ktoré nabíjame a potom sa na tých batériách vozíme. Však to je proste na hlavu postavený projekt. Fakt. Podľa mňa, pokiaľ by to bolo tak, ako to bolo, keď predstavoval elektrické vozidlo Nikola Tesla v Amerike, keď jazdil na tú všade prítomnú energiu, že mal elektrické auto, na ktorom zrobil 300 km, elektromotor, ale on nemal baterku. On mal len takú tyčku vzadu. A tá tyčka brala energiu, nikto nevie. Skáde a na tom sa vozil. A pokiaľ by to bolo tak, tie elektrické auta by boli dobré. Ale pokiaľ tam budú ťažké batérie, ja mám skúsenosť, že netreba mať silné auta, ale treba mať ľahké auta. Auto, ktoré je ľahké a má 150 koní, je ďaleko lepšie, jak auto, ktoré je ťažké a má 1000 koní. Dneska vyrábajú, ty máš raz BMW. BMW M5. BMW M5 váži 2600 kg. Obrovské. Však to je proste, to je dačo nie uveriť. Však to je dačo... A počkať, ale však to je fyzika, ktorá nepustí. Zotrvačné síly, to je najviac, čo môže byť. A môžeš mať 1000 koní, 2000, 3000, to je jedno. Keď auto váži... A keď raz vážiš 2,5 tony, tak ty nemôžeš zmeniť ľahko smer, ani nemôžeš auto rozbehnúť, ani ho ubrzdiť. Ale pozor, vždy na rovnakých pneumatikách. Lebo oni nemajú pneumatiky, že také. Oni majú pneumatiky také, jak všetky auta. Áno. A váži 2600 kg. Ja mám Maserati a váži 1600 kg. To je rozdiel 1 tony. Čiže človek vedľa mňa ide na BMW M5 a ja idem na Maserati. Ja idem sám a on ide s 10 ľuďmi 100-kilovými. Čiže on ide s autobusom, v ktorom je 10 100-kilových chlapov. A on ide so mnou robiť preteky. Nedá sa. Lebo proste váha nepustí. Takže obehnete na Maserati. Každého. Dobre. Takže ďalej otázka je asi tá istá, že v rally to jasné, že nemá budúcnosť. Nie, to v rally podľa mňa... Počkaj, ja som nepovedal, že nemá. Elektrické auto áno, ale nie na tom systéme, ktorý je teraz. To znamená ťažká batéria, nebezpečné, proste nie je to dokonalé výrob, nemá to žiadnu trvácnosť. Oni ti napíšu, že máš dojazd 300 km. Ja som jazdil, som robil test elektrického auta a som ho zaťažil maximálne, jak sa dalo. Tak akože na pretekoch. A zrazu z 300 km dojazd bol len 50. Tak to trošku rozdiel. Lebo keby bolo z 300 dojazd, by sa zmenilo pri ťažkom zaťažení na 250 beriem. Na 200 už neberiem. Na 150 na 100 ani a to 50. Čiže to... A dneska som stretol človeka a mu hovorím, a máte autičko, to je elektrické? Áno, to je elektrické, ja rozvážam pizzu. A že to koľko kilometrov mám byť? Hovorili, že 250, ale mne vydrží tak 150. A hovorím, a prečo to tak rýchlo idete? To nebolo, to kurenie je zapnuté a toto. Všetko ide od jednej batírky a to je problém. 150 km. Dacia, aká to je, taká malá. Hej, tieto maličky teraz. Malička, 150. Milión po Prešovu jazdí ich. No 150 km, však to každú chvíľu treba dobíjať. Však to je, ja mám tu kolobežku a kolobežka mi vydrží 40 km, 50
A sa mi zdá, že je to málo. Lebo to je hneď. To je 40 kilometrov je hneď. Z jedného konca mesta na druhé prešlo malé mesto, však to ani nie je mesto. Ne. Ale zober, že vo veľkom meste ani nedojde z jedného konca na druhý, na jedno nabitie. Vo veľkých mestách tých takýchto miliónových. Lebo musia mať aj rozlohu. Nedojdeš. No ale to neriešime, ideme ďalej. Ideme ďalej. Keď človek prejde takou dlhou kariérou, určite ho to formuje. Či zmenil Igora Drotára autošport ako človeka? Ak áno, ako? Takže vrátim sa ku vám. Čo vás naučili preteky v živote i či zmenil váš život motosport, autošport? Tak ja si myslím, že to veľmi ovplyvnilo môj život a v prvom rade je to to, že ja si myslím, že či to je povahou alebo pretekmi, neviem, ale ja sa ničoho nebojím. Ja sa ničoho nebojím a nemám problém aj znašať následky. Lebo to je súčasťou pretekov, že proste sa môže čokoľvek prihodiť a z toho môžu byť následky. To je poprvé. Nebojím sa riskovať a nebojím sa čokoľvek stratiť. Nebojím sa. A aj som ochotný riskovať a čokoľvek stratiť. Lebo vtedy si myslím, že vtedy má význam žiť. Ale ak mám žiť v strachu, ak mám žiť v niečom, že o to sa bojím, o to nie, ale to každý sme iný. Jedna vec. Druhá vec je, tie preteky mi niekoľkokrát zachránili život v bežnej premávke a zachránili život veľa iným účastníkom cestnej premávky, lebo som presvedčený o tom, lebo vznikli situácie, že keby som tam nebol spolúčastie tejto situácie, ktorá vznikla ja, ale niekto iný, tam je 5 mŕtvych. Ale keďže som mal skúsenosti z pretekov, tak som z toho ušiel. Takže zachránil som sebe život niekoľkokrát aj iným. Som o tom presvedčený. Čiže to mi dalo rally a dalo mi ešte aj zase taký rešpekt, že pred niečím, čo nevidíme, ale ono to je. Nevnímame, ale ono to je. Proste niečo, čo nás, neviem, či nás riadí, alebo niečo, čo proste je nad nami, ale v tých ťažkých situáciách, ktoré vznikajú pri tých rýchlych jazdách na rally, tam zrazu zistíte, že však to nie je možné, však to som neurobil ja. Ale ono sa to udialo. Aj skôr som spomínal, že keď je veľká krízová situácia, tak ten čas začne ináč plynúť. Sa spomalí všetko. Niečo, čo trvá sekundu a pol v našom ponímaní času, keď ty si v tom ako krízovom stave, tak to trvá 2 minúty. Pocitovo. Proste máš na všetko čas. Toto je teraz tu, počkaj, tu dám to tak. A teraz by som mohol, počkaj, ešte trošku. Ale to je len sekunda a pol v reáli. Ale pocitovo je to. Čiže ako keby si vystúpil, alebo vstúpil do inej dimenzie. A to je to, čo v podstate ti vyplaví ten adrenalín. A keď ti vyplavuje adrenalín, tak to je tak trošku aj droga. A keď ti teda ten adrenalín si na ňo zvykneš, na tú drogu, tak potom robíš všetko preto, čo ti ten adrenalín prináša. Vás sleduje veľa že mladých pretekárov. Čo by vy im odporučili? A ešte ďalšia otázka hneď. Keby som ja teraz začal pretekovať, čo by som mal mať, koľko peniaze približne, kde by som mal pokračovať i spýtať sa tak ďalej. Ja by som mladým odkázal, aby robili, a to bude zároveň otázka na tú dvojotázku, teda odpoveď na tú dvojotázku, aby robili všetko to, čo ich baví. Aby nepozerali doprava, doľava, či sa to darí alebo nedarí, či sa dá alebo nedá, či proste na to treba peniaze alebo netreba. Ak niečo naozaj chceš a máš určené, že
to budeš mať, tak ty, keď to začneš robiť, ono samo sa ti vyskytne. Tu príde priateľ, čo ti dá to, tu príde ďalší partner, čo ti dá nejaké peniaze, tu príde ten. Život ti prinesie tých partnerov a tých, čo ti pomôžu. Určite aj ty, keď si začal to robiť, vidím, že ste tu traja, proste ste chlapci, partia, krásny, mladý tým, plný elanu. A niečo robíte. A je jedno, či to robíte pre to, aby ste mali sledovanú, samozrejme, robíte to preto, aby ste ľuďom dali nejaké poslanie. A to poslanie je niečo pre spoločnosť robiť. Či to je kultúra, či to je hranie, či to je pretekanie, treba robiť to, čo cítiš a naozaj ľúbiš. A keď to budeš robiť, dosiahneš úplne všetko. A to všetko najviac je vnútorný pokoj a kľud, ktorý potom okolo seba šíriš. A to je najviac. Dobre, dáme tomu, že aby začať pretekať, ja musím mať vlastné auto ili môžem požičiť? No, to je pravda, ale teraz ideme, hej. My sme si postavili, my sme to zobrali úplne do roviny, musím mať auto. Ty, keď chceš robiť podcasty, ty musíš mať kameru, ty musíš mať stojan, ty musíš mať osvetlenie, ty musíš mať programy. A ten, kto to robiť nechce, tak povie, to kameru, skade kameru. Jo, toto skade. Čiže on zrazu nič. Ale ty, keď niečo naozaj chceš, tak máš jednu, druhú, tretiu kameru, nemáš problém, mikrofóny, nie. Lebo proste to príde. Ty nerozmýšľaš nad tým, čo je potrebné a treba to mať, aby som to robiť mohol, ale ty to robiť chceš. A keď to robiť chceš a robíš to naozaj čisto, tak ako vidím, že vy to robíte s láskou, všetko príde samo. Len treba vydržať. A vydržať znamená zvíťaziť. A dosiahnuť to, čo chceš. Ťažké pre mňa slovo, ale takže, čo pre vás znamená víťazstvo? Je to len moment na pódium, hej? Alebo je to niečo, čo vás formíruje aj mimo trasy? Ono samozrejme je to aj ten moment na pódiu, hej? Lebo to uznanie za nejaký výkon športový potrebuješ a keď de facto ti niekto zatlieska, alebo ťa nejak trofejov ocení, že si niečo získal a že si bol na pretekoch, kde štartovalo 100 posadok a ty si bol v prvej trojke, dajme tomu, si bol ocenený a tak ďalej. To je takou energiou a motiváciou do ďalších podujatí, do ďalších pretekov. To je taká súčasť, by som povedal, nejakého výkonu. Lebo keby som mal pretekať sám pre seba, aj keby som dosahoval vynikajúce časy, ale to proste nemá žiadny význam. Treba to robiť pre seba, ale hlavne aj pre ľudí. A tie danosti a talenty, ktoré si získal od Boha, treba používať tak, aby sa z nich mohli tešiť aj iní. Ak vieš dobre hrať, spievať, hraj a spievaj pre ľudí. Ak vieš tancovať, tancuj. Ak vieš robiť sochu, rob sochu. Ak vieš pretekať, pretekaj. Ale rob radosť sebe aj ľuďom. Ako sa pripravujete psychicky na také preteky, hej, že také najťažšie preteky? Vy ak môžete sadnúť, ako sám so sebou porozprávať, alebo buď ticho, alebo ako vy to robíte, aby sa ukľudniť pred štartom, hej? Alebo aj nie pred štartom, keď poznáte, že aj zajtra idem na preteky, ale tu ma dačo, hej, že krúti a chcem. Je to presne tak, ako hovorí, že tu ma niečo drží, krúti a tak ďalej. A aj za tých 47 sezón pretekania nikdy sa mi to nejak nerozplynulo, že som bol úplne kľudný. Je to trošku menej, aj také je to už serióznejšie, dá sa povedať, ale vždy je to napätie pred pretekom. Lebo telo aj organizmus sa musí pripraviť na to. A to sa nedá v sekunde. Ono, v podstate to telo sa pripravuje už 10 hodín, 8 hodín predtým, potom intenzívnejšie, až nakoniec sa dostaneš do stavu, že môžeš pretekať. A každý to je ináč. Niekto potrebuje proste byť úplne sám niekde skrytý, niekto potrebuje s niekým rozprávať, niekto potrebuje proste nejakú energiu si doplniť nejakým nápojom alebo proste prostredím. Každý to je, ale také individuálne to je. Ja som tak rád
si posedel v kľude pri káve, vypiť kávu. Máte rád kávu? Mám rád kávu, vypiť kávu, posedieť si v kľude, nemyslieť na nič, nemyslieť na preteky a proste nechať vyššie síly a veriť vyšším sílam, že ma šťastne dovedú do cieľa a že v preteku sa mi bude dariť a že tých, čo mi to vedia prekaziť, lebo vedia ísť tak rýchlo ako ja, tak bude čo najmenej a že nakoniec v cieli bude ten krásny pocit z víťazstva, ktorý trvá chvíľku, ale je motiváciou do ďalších pretekov. Na dneska mne skončili otázky. Ďakujem vám pekne. A ja ďakujem, Cyril, chlapci, pozdravujem, poslucháčov všetkých pozdravujem, divákov aj na Ukrajinu, všetkým vám držím prsty, aby sa vám darilo, aby ste boli šťastní a aby sme si v kľude, v láske žili, až kým neumrieme. Ďakujem vám pekne. To som ani čakal, že moja Mazda bude tu stojiť. Takže, keď som vás poznal na pumpe, tak som uvidel, ako vy umývate svoju Maserati, hej? Tak. Takže tu odo mňa máte veľa cukríkov, takže ukrajinských, hej? A máte odo mňa také, že pekne, tam je tomu teráky, hej? Aby ste umývali. Že tam máte dva. To je paráda. Hej. Takže potom to už v letine teraz, to je taká vec, že dáte na sklo a to bude, keď prše, tak bude... Taký umelý siera. Hej. Takže tam máte chutné cukríky. No výborne, ale tak teraz výborne, ďakujem veľmi pekne, ale tak môžem ťa ponúknuť aspoň s cukríkom. Dobre. Aj teba ponúknem, že by som nebol sám. Ďakujem veľmi pekne, chlapci, veľmi milo ste ma prekvapili. A ja nemám darček žiadny pre vás. Nie. To pre nás darček bol to veľký. A môžem ešte s vami tak už mimo toho. Hej. Môžete dať čo povedať o týchto pohároch. Tam je ten najveľký. A nepamätám nič. Že nepamätáte nič? A čo je tu napísané? Komisia pretekov automobilov do vrchu. Tak, absolútne... To znamená, že absolútne poradie, ale to je za celý rok. 17 som bol prvý, alebo druhý. Nie asi prvý? Druhý. Hej, v absolútnom poradí. Prvá bola formula a druhý som bol ja. No a mi dali toto. V 17. roku, ale to nepamätám.